najprv s vami pomodliť. Môžete vstať, církev? A nechcem sa modliť len ja. Nechcem, aby Boh počul len môj hlas. Ja chcem a viem, že aj môj Boh chce počuť aj tvoj hlas. Takže pozdvihni svoj hlas, nehanbi sa, nepozeraj sa napravo, naľavo, ale hovor s Bohom, ďakuj mu za tento deň, že si tu, že ti umožnil sem prísť. Amen. Halelúja. Slava tu ke mirodel, mirodaj. Túra ja devla samo, stvorinžalo nebo sthépu, Pane. Túra ja devla samo, avľalan do tešto zlomanu šeskera, muľal važamende, Pane. Keď tu ada živé vyčínal, Pane, a keď tu ada živé vázdal mirováš, čiky a tyro tronos, Pane. A vyčínal, Pane, keď tu teda ja devla me páčal, Pane, že tu máš unes, Pane, lebo miačal po zastúpenie, že keď tu vyčínala do nám tyre časkera, do páča ben tu šunes, Pane. Ben tu kada živé pali, keram raja devla, važa do jadeša javnam, Pane. Pali keram tu ke važa da raja devla, že tu kada živa v namade te služinel, Pane. A modlina maraja devla, da žive tabelu voľní meno nebo sprekada tam, Pane. A da žive te nachvali náš čámen tu, Pane, ale to aniela, Pane, tabel máš karamende, Pane. Modlina mám, Pane, dek manuško a davľa, Pane, pari punaha, te čalavri, Pane, slobodno, Pane, mene Ježiša Krista. Modlina mám, mirodel, mirodel, to návle Kristoskero, Pane. A modlina mám, Pane, to páča mena, páča môj máš unes, Pane. Na to biro nebesko, tu čane sa mege kampel. Tu čane so kampel mire ileske. Ty vieš, Pane, čo potrebuja. So kampel o ilo, Pane, mire palestini na peňake, Pane. Pane, do ekavľade s očakávaním, Pane, te čalavri naplníme. Aby, Pane, očakávanie bolo naplnené. Mene Ježiša Krista. Bararav tu Jezus. Bararav ti ronal, Pane. Bararav tu Kristo devla. A da žive manga vraja devla, te keres tu ke trono za mare hvalindar. Te keres tu ke trono zolestar so tu ke kilavaha, Pane. Te keres tu ke trono zolestar so ke tu vičina, Pane, a šaratu, Pane. Manga ma da žive tu te priznajne s ke tiri kvangeli, Pane. Te priznavine s tu ke tiri téni, Pane. Sama tu ke cinžala mi tiri rateja, Pane. Dojek, Pane, ko diavľa, Pane. Sa pozorovateľ, Pane. Teča lavri, Pane, sar veriaci človek, Pane. Aunque San Pablo, Pane, campela, Austina San Veriazzo, Pane, da žive dojek, Pane, ko habla de neveriaco, teđa lavi veriaco, Pane, teđa lavi perarna da tiro duchos, Pane, a do nam Ježiš Kristus, a ti, čo patria Bohu, povedia, Amen. Dajte Bohu podnes. Halleluja. Halleluja. Stojte. Chvíľku strpenia. Niečo prečítam. A po tie soboty učil v jednej z tých synagóg. A hľa bola tam žena, ktorá mala 18 rokov ducha nemoci a bola somnutá a nemohla sa sprijamiť nejakým spôsobom. A keď ju videl Ježiš, zavolal ju k sebe a povedal jej: Ženo, sprostená si svojej nemoci. A vložil na ňu ruky a na skutku sa narovnala a oslavovala Boha. Brat, sestra, vy, ktorí ste sem prišli. Ježiš pred 2000 rokmi bol v nejakej synagóge a videl tam ženu, ktorá mala hrb, bukľa, prelakero dumosas. A čo keď ju videl, vedel, že ju môže uzdraviť a vedel, aké má trápenie, tak by zavolal: Poď sem. A keď ona prišla k nemu, čo sa stalo? Uzdravil ju, takže vyšla z tej synagógy, z toho zboru, z toho kostola zdravá a takže oslavovala Boha, plná pokoja, plná radosti. Brat, sestra, neviem, táto žena bola 18 rokov zaťažená tou chorobou. Neviem, ako dlho si ty zaťažený nejakým bremenom, ťažkosťami, problémami, chorobami na duši, na tele, nepokojom, nenávisťou. To je všetko také veľké jedno bremeno. Ale čo sa stalo? Ja verím, že Ježiš je tu medzi nami. Kde sú dvaja, traja, tam je on uprostred nich. A Ježiš tak ako vtedy zavolal tú ženu, ktorá bola chorá: Poď, uzdravím ťa. Tak Ježiš volá dnes aj teba: Poď, uzdravím ťa. Poď, ja mám moc vziať ten mech z tvojich pliec, aby si bol slobodný,
aby si mal pokoj v svojom živote. Biblia hovorí, že Božia ruka není prikratka, aby sa ťa dotkla. Tak dnes, keď budeme chváliť, keď pôjdeme do chvály a budeme chváliť svojho Boha, Biblia hovorí, ja pozdvihujem svoj jazyk tebe a ty ma vypočuješ. Takže dnes sa budeme modliť, budeme vyvyšovať svojho Boha a budeme veriť, že tak ako ona vyšla slobodná, s pokojom v srdci a zdravá, tak aj ty dnes pôjdeš von z tejto miestnosti zdravý, plný pokoja, plný radosti. Amen? Halleluja. Halleluja, Marude. Tu chi già le gloria, tu chi già le slava, Nicolane ai suo salto salama. Dnes Pán ťa požehná, amen? Dnes Pán ťa požehná, amen? Ja tomu verím zo celého srdca, že Pán dnes vás bude požehnávať. Úloha Božia je, aby sme boli požehnaní ľud, rómsky Boží, amen? To je plán Boží, aby rómsky národ bol požehnaný, a to je plán Boží. A preto poďte so mnou všetci. Amen, manca, saurete barana z redevles, amen? Saurete vás za zeskru návka jednu pára lačo. Saurete vás za zeskru náv, lebo zeskru návín alfa a omega. Amen? Halleluja! Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, que la cebolla. E voy a leer decir, oh, te lo digo. Amen, amen, amen. Hey, amen, amen. Amen, que la cebolla. E voy a leer decir, oh, te lo digo. Hey, amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, que la cebolla. E voy a leer. Amen.
Dajte ešte jeden potles Bohu. Sláva ti, Ježiš. Duchu Svätý, oslavujem ťa. Môžete si sadnúť. Halelúja. Bohu vďaka. Bohu vďaka, že máme možnosť chváliť Boha. Amen. Halelúja. Pripravte sa, vo večnosti budete celú večnosť chváliť Boha. Neviem, ako to bude možné, že budeme vždy vládať, ale budeme ho večne chváliť. Bratia a sestry, obyčajný človek ako my. Sme obyčajní, že? Obyčajný človek s problémami, s chorobami, s ťažkosťami, s chudobou a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa stane? Tento človek, keď príjme Ježiša Krista po nejakej dobe, alebo hneď, keď sa ho pýta kazateľ, kto má svedectvo, nech zdvihne ruku a príde sa podeliť s cirkvou, pozbuďte cirkev, tento človek stane, príde dopredu a povie, toto mi spravil Boh. Obyčajný človek a zvrchovaný Boh, stvoriteľ neba, zeme, to, čo môžeme vidieť, ale aj to, čo nevidíme, on to všetko stvoril. A čo sa stane? On prichádza do nášho života, do obyčajného života. A viete, čo tam spraví? Chorého uzdraví, alkoholika zbaví závislosti na alkohol. Niekto príde povedať, prijal som Ježiša, on ma oslobodil od cigariet. Prijal som Ježiša, toto sa stalo, on zmenil toto. Predtým som bil ženu, teraz ju nebijem, teraz ju milujem. Ježiš mi dal novú lásku, môže. Toto všetko je svedectvo, toto robí Boh. A viete ako? Príde a dotkne sa tvojho života a zmení tvoj život. A teraz by som chcel poprosiť jedného brata z Derby. Chcem, aby ste ho privítali potleskom. Podeli sa s nami, ako on spoznal Krista a čo Kristus spravil v jeho živote. Ale poženíme práve. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Slovenský. No.
Ja som bol kresťan, ale katolík som bol. Chodil som do kostola od maličkosti. My sme celá rodina založená na kresťanstve. Mama ma na tom súrila, že musel som ísť do kostola, stále som musel chodiť. Otcom nechcel ísť, ale ona to chcela, my tak musíme žiť. Tak som chodil do kostola. Žil som normálnym životom, tak jak aj druhý. Pil som. Za ženami som chodil. Jak aj druhý, každý jeden z vás. Ale prišla chvíľa, keď prišiel som do Derby a celý môj život bol obrátený naraz. Ďaká Bohu, že mi otvoril oči. Najprv začal chodiť môj brat k ním a brat ma potom poučával stále. Vidíš, aký život máš, háda sa so ženou, je ti to dobre, pálenka ti je dobrá, že dneska ide s nimi piť s kamarátmi, na druhý deň ťa ohovárajú, máš to a dobre ti je tak žiť, poď raz tam ku kostolu, ku Bohu, uvidíš raz, dvakrát, trikrát. Ja som tam išiel prvýkrát, opitý som išiel. Ale idem, dal som im slovo a ja som taký, že stojím za slovom. By som bol opitý a dal som im slovo, že pôjde. Ja som tam išiel, opitý, každý na mňa pozeral. Ja som dozadu sedel. Nevyrušoval. Sedel som, išiel som druhýkrát, pozeral som na ľudí, čo oni robia vlastne. Nechápal som to, lebo v kostole bolo to inakšie. Každý ticho tam sedí, žiadne tam, áno, Svätého Ducha nemajú v sebe. Ale tu som videl, ľudia plačú. Oni svoje problémy rozprávajú každému. Dôverujú sa ľuďom. Druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát som išiel, chytilo ma tak, že do dneska som tu. A ďaká Bohu, nepijem, so ženou sa nehádam, žijeme krásny život pre Boha. Halelúja. Som svedok, keď prvýkrát prišiel do zboru, ja som šiel vonku za ním a hovorím, striko, poďte dnu. Ale ja som opitý, hovorím, vaša hlava je opitá, vaše srdce opité nie je, poďte dnu. Prišiel dnu, pamätám si, z ničoho nič vidím, on tam tlieska. A čo vidím mu každý týždeň, vždy keď sa už bola príležitosť, prišiel. A dnes aj ja môžem povedať, že vidím zmenu. Nepoznal som ho predtým, ale počul som o ňom. A vidím, že už taký nie je. Takže Boh, ako som hovoril, dotkol sa jeho života. Môžeme dať mu potles za neho? Kto verí, že Boh uzdravuje, nech zdvihne svoju ruku. Amen, ja verím. Sú ľudia, bratia a sestry, ktorí neveria, že Boh uzdravuje. Hovoria, Boh v dnešnej dobe neuzdravuje. Ale my máme svedectva medzi sebou, že Boh vážne uzdravuje. A dnes príde jeden brat, chcel by som ho poprosiť, neviem, ako sa voláš. David, ty nie ten druhý, ty v žltom, hej. Ty máš svedectvo uzdravení, že? Môžeš prísť dopredu a povedať. Som vás nasvalo. Tak ako rozpráva brat, som bol chorý. Áno, ako hovorí brat, bol som chorý. No tak, chodil som potom do tejto, ako cirkve, do zboru. Prvýkrát sme boli u Derby. A chodil som často. A potom som prijal Ježiša Krista ako za svojho spasiteľa a tak. A jeden človek povedal, viem, že si chorý, a to bol bratranec. Aj mama poznala, všetci naši. A hovoria mi, ten bratranec, vieš čo, pomodli sa, ale nechaj, aspoň urob nejaký post na to. A som povedal, tak dobre. Ja som povedal, zdôvodím sa Bohu a urobím ten post. Tak povedal som si, pomodlil som sa a povedal, Pane, tento post bude pre teba, aby som sa mohol vyzdraviť. Tak som povedal, 4 dní nebudem jesť od 9. až do 6. Iba vodu.
tak prvý deň som nejedol iba vodu. Už som cítil, ako sa uzdravujem potroška. Ja som to neveril som tomu. Druhý deň ešte lepšie. Tretí deň. A na štvrtý deň, jak som už to prestal ten post, ráno sa stanem ráno na druhý deň, idem ku bratrancovi, hovorím mu, čo je to? Je to zázrak. Nie je to možné, ja som normálne, už nie som chorý, som zdravý. Tak to je, a je to pravda. Boh robí zázraky. Chcem sa vás spýtať, vtedy, keď si bol chorý, mohol si normálne jesť? Nie. A zmenilo sa to? Áno. Takže už normálne ješ? Áno, všetko. אמרנו זה לסע סטרל, אמן? אמן! גלום אף תשקו כמה תשעת שסקרבל פסטרפין רד. שי? Te odel sa stjarala, kam ne pačam že dal. Odel intade manusha, kas kam sa stjaro durede, amen. Sotke kam te prona da žives. Šun ja da žives prolava, šun prodo svodo tu pre kamen. Šun vlastne pre... Počúvaj na to, čo Boh pre teba. Ja verím, že Boh má pre teba uzdravenie v tvojej oblasti, v tvojom živote. Neviem, čo prechádzaš, neviem, čo ti je, ale jednu vec viem. Pán Ježiš Kristus pozná tvoje choroby. A dnes Ježiš Kristus tie choroby pošle preč mene Ježiša Krista. A budeš uzdravená, amen? Počas chvály, počas slova Božieho, keď budem kázať, ty sa modliť Bohu. A prídeš tu a budeš už uzdravený. Nemusím ani svoje ruky kladať na teba. Pán pomôže svoju ruku na teba. A budeš uzdravená. Vieš, keď Ježiš Kristus prišiel do nášho života, do môjho života, do života tvojho, do života bratov, sestry, ten Ježiš Kristus, viackrát sa ľudia pýtajú, čo ťa tak zmenilo? Prečo si taký? Vieš prečo? Lebo ten, ktorý zmenil všetko, je živ vo mne, amen? Podľa čoho spoznáme zmenených ľudí? Mali sme takú debatu v aute, také otázky tam prichádzali. Čo to znamená byť v Kristovi? Čo to znamená? V Kristovi znamená byť, že ten Ježiš Kristus, Ježiša som neprijal iba na jeden život, alebo na jeden deň. Ježiša si prijal na celý tvoj život, amen? Amen? Ježiš Kristus nechce pracovať v tom živote iba na jeden deň. A podľa toho viem spoznať, či Ježiš Kristus žije v tvojom živote. Vieš podľa čoho? Keď je tvoj život zmenený. Amen? Keď je tvoj život zmenený. Keď je tvoj život ukazuje Ježiša Krista. Amen? Bratia a sestry, my sme sa tu neprišli hrať. Ako jednej rodine som povedal, keď sme išli evangelizovať jednu rodinu, tak som povedal, ja som ti neprišiel kazať počkaj zajac. Myš alebo kocúr. Tu nie je hračka, tu nejde o hračky, tu nejde o bajky, tu ide o niečo, čo je veľmi dôležité a veľmi živé. Tu ide o peklo a o večný život. Tu ide o tebe, kde budeš ty. Tu nejde o to dôležitý pastor, neviem, kto sme, čo sme. My sme niko a nič. Amen? Tu nie je dôležitý, neviem, nejaký pápež, nejaký, neviem kto. Tu je dôležitý Ježiš Kristus. Amen? Áno, tu ide o to, aby Ježiš Kristus bol oslavený v našich životoch. Tu ide o to, aby ľudia nešli do zahynutia, aby ľudia nešli do pekla, aby ľudia nešli do pekla, ale zrazu zmenili svoj smer do neba. Amen? Ježiš prišiel, aby si išiel do protismeru. Ako do protismeru? Lebo cesta, ktorou teraz ideš, je zlá. Vedie do zahynutia. Ježiš ťa volá do protismeru, aby si sa pozrel do Božích očí, do očí Ježiša Krista. Na kríž, tam je tvoje víťazstvo, tam je tvoje požehnanie, tam si vykúpený, tam si zachránený. Nemá kazina.
zakazila. Amen. Duch Svätý pripravil pre vás také slovo. Amen. Celú život život sa spáva. Nađe nas koji nude. Aleluja. Mogli måste köpa andra styrer. Zato se je oči. Zato se je oči. Na nekako svaki cijelo. Köpa andra styrer jaka. Köpa andra styrer jaka. Grazie a Cristo. Vas de tiri vasta. Akurave osvetno ducho sastiare mirojno uživi pende. Tiri vasta giubre Cana tu vicine Acorave o sento duco saziare mirojno uživi pende. Te tome stiro a fritiro ilo. Rogivi per Medina. Tiro kami ben benajana. Aula e diversa shunjo tiro. So, o duco stiro ma. Si cadrà oltre penale meglio ma so uteghina per mazza a cana tu vicine ancora Ancora
Sasojle Ježiš. O Svetlo Ducho, kamot ke te skalo, le Kristus. Le Ježiš Kristus. Le Ježiš Kristus. Le Ježiš Kristus. Le Ježiš Kristus. Tu dical miro Jalmange, hoy que ames más. Manga vtyšunes prolava. Čo prolava? Hoy lo abre marove. Saramare Roma cerpine. Quiero vivir en tu